Ahoj kamaráti, dnes si povieme, ako žijú vtáčiky v zime. Pred zimou sa lastovičky stretávajú a plánujú dlhú cestu za more. Niektoré vtáky odlietajú do teplých krajín a niektoré ostanú tu. O tom, ktoré vtáčiky odlietajú, si môžete pozrieť naše video Vtáčiky. My sa dnes pozrieme na tie, ktoré tu ostávajú. V zime, keď napadne veľa snehu, vtáčiky si pod snehom nemôžu nájsť potravu. Je to pre nich veľmi ťažké obdobie. Preto sa o nich musia postarať ľudia. Vtáčiky treba prikrmovať. Jurko a Mirka šli na prechádzku a uvideli vtáčiky, ako smutne sedia na kríku. Mirka, pozri, ako tu smutne sedia. Poď, Julko, niečo vymyslíme. Deti doma zmajstrovali s oteckom novú búdku pre vtáčiky a nasypali do nej slnečnicové semienka. Potom už len pozorovali, ktoré vtáčiky ju navštívia. A dočkali sa. Prvé prileteli vrabce. Hneď za nimi síkorky. To vám bola trma vrma. Každý vtáčik si chcel pochutiť na slnečnicových semienkach. A tak deti utekali domov a priniesli krmidlo vyrobené z plastovej fľaše. To sa vtáčikom páčilo. Rozdelili sa ako kamaráti. Poďme spolu spočítať, koľko vrabcov priletelo do búdky. 1, 2, 3, 4, 5. Výborne. Vrabcov bolo 5. A teraz spočítajme síkorky pri druhom krmidle. 1, 2, 3, 4, 5. Deti, pri ktorom krmidle bolo viac vtákov? No ak ste povedali, že ani pri jednom, mali ste pravdu. Pri krmidlách bol rovnaký počet vtákov. 5. Krmidlá sú domčeky určené pre semená, ale vtáčikom sa dávajú aj lojové guľky. Guľky sú obalené v sieťkach, tie ale dáme dole. Vtáky by si do nich mohli zachytiť drápky alebo sa do nich zamotať. Vlhkosťou semená môžu splesnivieť. Vtáčiky sa môžu ľahko nakaziť. Preto krmidlá čistíme a kontrolujeme. Niektoré vtáky sú semenožravé, iné hmyzožravé. Pozrime sa, ktoré vtáky nás môžu v zime navštíviť. Vrabec, síkorka, červienka, hrdlička, drozd, stráka, vrana, ďateľ, havran. Malé vtáky majú najradšej slnečnicu, ale nepohrdnú ani makom, prosom, pšenicou, ľanovými či tekvicovými semienkami. Veľmi si pochutia na lojovej guľke. Drozd má rád aj jablko. Veľké vtáky majú radi kukuricu. A vtáčikom môžete dať aj listovú zeleninu, orechy a sušené červíky, ktoré dostanete kúpiť v špecializovaných obchodoch. Niekedy im môže mamička uvariť ryžu alebo nasypať vločky či slaninu. Ale pozor, tieto jedlá z kuchyne nesmú byť solené. Vtáky nesmú dostať ani sladké, korenisté a prepálené zbytky z kuchyne. Nesmiete ich krmiť ani chlebom.
Mohli by veľmi ochorieť a to nechceme. Chceme im predsa pomôcť. Ak ostali vtáky cez zimu aj na jazere, určite ich nekrmte chlebom, ako to mnohí robia. Nasypte im na breh kukuricu. Uvidíte, ako si pomaškrtia. Ak sa o vtáčiky v zime dobre postaráme, pomôžu nám na jar so škodcami v záhradke. A krásne nám budú vyspevovať. No a teraz sa poďme zahrať. Pozrite sa, deti, na obrázok. Nie všetká potrava pre vtáčiky je vhodná. Čím ich nesmieme krmiť? No ak ste povedali, že chlebom a sladkosťami, mali ste pravdu. Deti, čo myslíte? Ktorému vtákovi patria stopy na ľavej strane? Správne, vrabcovi. A na pravej strane máme stopy vrany. Ktorý vták podľa vás urobil viacej stôp? Áno, dobre ste povedali, že vrabec je menší a preto musí tých stôp urobiť viac. Správne priraďte číslicu k počtu vtákov. 1, 2, 3, 5, 1 je hrdlička, 2 máme havrany, výborne, 3 sú červienky a koľko máme síkoriek? Správne, 5. Jedno číslo do súčtu 5 nám chýba. Viete, deti, ktoré to je? Správne, číslo 4. A nakoniec sa zahrajme pekseso. Dobre pozerajte, kde sa nachádzajú vtáčiky. Síkorka, červienka, vrana, vrabec, červienka, vrana, síkorka, vrabec. Teraz okienka skryjem. Tak, kde má kamarátku síkorka? Ak ste povedali, že síkorka je tretia v poradí v dolnom rade, máte pravdu. A kde má kamarátku červienka? Výborne, je prvá v poradí v dolnom rade. A čo vrana, deti? Kde má kamarátku? V dolnom rade druhá v poradí. No a ostal nám vrabec. Správne, ten je posledný v dolnom rade. Zvládli ste to, deti, ste šikovné. Ak sa vám naše videá páčia, kliknite odber a dajte nám palec hore. Nás to veľmi poteší. Tak ahoj pri ďalšom videu.